Dneska som si zahral Minecraft v Robloxe a ako to dopadlo, to uvidíte v dnešnom videu. Takže ja sa nachádzam teda na Robloxe a teda ideme tu zadať. Nemám nič vybraté a dáme iba, že Minecraft. Uvidíme, čo nám to vyhľadá. Fú, tu je tých verzií veľa. Ale by som to... Asi pôjdeme takto. A vlastne máme tu prvé Alpha Edition. Zvedavý, čo to bude. Toto je akože... Vyzerá to tak podobne, ako sú tie alpha verzie Minecraftu. A vlastne aj textúry sú dobré. Tak poviem napríklad single player. World 1. Troška, tá tráva je troška taká, že sus. Ale... Chcem sa pozrieť na prasa. Vyzerá úplne tak podobne. Vlastne... Ale nefunguje F5. Ale to neviem, či bolo v alfa verzii pridané. Akože, podľa mňa, kebyže tu nie je hore to Roblox logo a vlastne kebyže to dám na F11, tak podľa mňa by nikto ani nevedel, že je to Roblox. No dobre. Takže asi tejto hre by som dal tak, že takých 7 z 10. Snažím sa, ale nie je to, že niečo úplne, čo by som si zahral. A ešte ideme teda skúsiť ako. No a vlastne ideme na ďalšiu hru. Toto je už taká inakšia hra. Máme tu už aj Hunger Bar. Len sú tu lucky bloky, takže to nie je ako v normálnom Minecrafte. Musí to byť namodované. A ešte tu nie sú dole XPčka, takže to nie je, že tá najnovšia verzia. Vlastne toto je taký multiplayer, sa dá povedať. Ja by som dal teda tejto jemine. Je to aj fall damage. Ja som dal asi tejto hre tak, že 8 z 10. Nie. Taktiež nejakých 7. Akože, kebyže tu nie sú možno tie lucky bloky, tak by to bolo podľa mňa v pohode. Možno by som dal aj 8, ale ja by som vzal. A potom tu je Build Anything. Aha. A toto sa ale že vôbec nepodobá Minecraftu. Jedine tie možno tie textúry, ale akože dole má to tie blocks textúry, vlastne tá podlaha je Roblox textúrová. Ja by som dal tejto hre takže 3 z 10. Nie, vôbec. My vlastne v týchto hrách hľadáme, aby sme mohli mal taký ten Minecraftový feeling, takže 3 z 10 tomuto. Nie. Potom po Build Anything tu máme Minecraft Java Edition 2. Takže toto bola alfa a toto je Java Edition 2. Takže to je vlastne a má to. Tak poďme teraz multiplayer. Poďme na World 1. A vlastne to je Java Edition.
A... Aha, to je alfa. A vlastne to je tá istá hra. A... Čo to tak je? Z tejto hre by som dal taktiež takých 10. Vlastne je to tá istá hra, čo sme tú prvú hrali. Ale takú, tak 7 z 10 by som dal. A tak asi... A počkať, FPčka nefunguje. No funguje, ale na prednú kameru nie. Takže asi ideme na ďalšiu hru. Java Edition. Toto má už niečo iné. Takže som zvedavý, že ako to bude vyzerať. Ja som keď tak ešte nehral tieto Minecraftové. Ale ja som zvedavý na to craft game. No, single player war 1. Ak to bude to isté, tak to sú vlastne všetky hry o tom. Tak, dobre. Halo. A teraz ma to... To je joke. Dobre. Dobre. My sa tu spawnli, ale sme v strede oceánu. Ale zvuky Minecraftu... No tak, ty si... Toto som nikdy nevidel. Nikdy som to nevidel vôbec. Dobre, áno, no. Ja by som sa troška poprechádzal a potom by som dal nejaké hodnotenie. Jo, a shift vlastne v klasickom Robloxe máte, že shiftom idete šprinty, ale to je už nastavené rovno na CTRL. To je dobré. To tam troška tak ide o pol bodíka. Takže by som to povedal, že by som dal tomu 5,5 z 10. Je to OK. No dobre, 6 za ten zvuk. A ten... A tu... 6 za ten zvuk. Takže ideme na ďalšiu hru. Takže ďalšiu tu máme Modded Craft Emerald Lucky Blocks. No poďme na to. To budú zase také tie lucky bloky. A mod. Pány Minecraft. OK. Vlastne to sa vôbec skoro až tak nezmení od tej prvej Lucky Blockovej verzii. Len, že tento má... Šestka ide. Ukáž, skúsime dať nejaký... Jako ja idem späť? Nedomysleli. OK. Domysleli to. Alebo som mal vyskúšať aj. Dobre, máme tu Minecraft Roblox Edition. Som zvedavý na to. Dobre. Ešte raz. Články sa ešte načítavajú. Články, no dobre, ešte tam jednu šancu. Ak... dobre. A vyzerá, že toto je taktiež multiplayer. Ale toto sa veľmi... Vlastne, čo som tak teraz zistil, tak vlastne všetky tieto Minecraft hry sú založené na alfa verziách Minecraftu. Má to aj... Alebo na tých na betách som myslel iba tak. V tých verziách. Ako je to na... Teraz neviem povedať. Ale aj Steve takto nekráčal. Takto divne. Takže to je asi tak.
vlastne toto je free verzia Minecraftu. Jo. Takže keď nechcete si kupovať za 30 € Minecraft alebo za 30 či 24 €, tak tu máte odpoveď. Ale dal by som tomu taktiež nejakých 8 z 10. Jo. Dobre, to je 10. Nehovorím 8. Jo. A už sa tam hitujú niekde. Tak ja asi idem na ďalšiu hru. Dobre. Teraz sme aj tuto hrali a ideme na poslednú hru, ktorá sa volá Craft Game. No vlastne to nie je posledná hra, je tu o mnoho viac tých Minecraft hier, ale ja som teda vybral túto prvú riadok, tak treba skúsiť. Dobre. A toto už vyzerá nádejne, tam som videl, to sú nejaké meče. Takže som zvedavý, ako to bude vyzerať. Aha. Tak toto je, že... Vyzerá, že toto bola asi pyramída. Teda... Čo tu vidím? Tu je X-ray. No to kebyže s tým idete na server s X-rayom, tak už ste... tak už máte ban na 80 dní. Alebo ešte aj horšie. Dobre. Inventár a okolo skinu je to že v pohode. No dobre, ale tie textúry mohli sa s tým viac vyhrať. Sú to také... Tie textúry mi tak pripadajú čo sú napríklad na Google Play. Sú také tie free verzie Minecraftu, tak tie textúry by som asi opísal tomu. A ja teda neviem, ja som dal asi tejto hre, takže 6 z 10. V pohode, nehovorím, ale... A toto bolo video, ako som si zahral Minecraft do Robloxe. Ak sa vám toto video páčilo, tak by som ocenil, keďže dáte like a odber. A tu je môj tier list, ako som to celé zhodnotil.